Ďakujem veľmi pekne, prajem príjemný dobrý deň. Ja by som chcel oceniť snahu ministerstva školstva, ktoré je teda aj členom Aliancie sektorových rád, ktorá združuje okrem ministerstva školstva a práce ako dvoch kľúčových rezortov pre potreby trhu práce aj samozrejme zástupcov zamestnávateľov. A túto snahu a prijať výzvu na tom, aby sme spolupracovali pri príprave optimalizácie stredných škôl a na základe potrieb zamestnávateľov, ktorí sú združení v 24 sektorových radách, pokrývajúcich všetky sektory národného hospodárstva. Tak ako povedali pán minister aj pán Partila, tieto tendencie, trendy a budúce vývoje sú naozaj veľmi dynamické. Môžem spomenúť len digitalizáciu, obnoviteľné zdroje energie, zelenú transformáciu, prechod na elektromobilitu a toto všetko sú záležitosti, ktoré budú mať určite vplyv aj na zmeny potrieb na trhu práce, pre ktoré stredné školy vychovávajú budúcich zamestnancov. V tejto sfére budeme určite spolupracovať s ministerstvom školstva na odborných dátach, podkladoch a predvídaní potrieb trhu práce, ktoré pripravujeme každoročne a dokonca až s výhľadom do roku 2050. Chcem veľmi pekne poďakovať a teším sa na túto spoluprácu.